6. december, Mikulášsky deň a na programe RTV Stará Pazová následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes v Belehrade stretol so spoluzakladateľom spoločnosti Apple Steveom Wozniakom, ktorý je odborníkom v informatike. V priebehu minulých rokov bol zapojený do rôznych aktivít a zameriava sa predovšetkým na výučbu počítačových zručností na školách pre deti vo veku od 11 do 13 rokov. V posledných rokoch pomáhal financovať podnikateľské aktivity v rôznych oblastiach, ako je napríklad vývoj globálneho navigačného satelitného systému GPS alebo vývoj telekomunikácií, flash pamäte, technické vzdelávanie a podobne. Je nositeľom 10 čestných doktorátov z oblasti inžinierských vied. Včera sa Wozniak stretol aj s predsedničkou vlády Annou Brnabičovou. Na dnešnom stretnutí s prezidentom Alexandrom Vučićom v budove generálneho sekretariátu prezidenta hovorili okrem iného aj o dodatočnom zveľadení vzdelávania v Srbsku a potom sa zúčastnili na tlačovej konferencii. Mladí záujemcovia o účasť v programe Môj prvý plat sa môžu ešte dnes prihlásiť na pracovné pozície, ktoré vo svojich prihláškach už skôr uviedli zamestnávatelia. Tí ponúkajú prax, teda prípravu na samostatnú prácu pre mladých. Od zajtra 7. decembra už začne ďalšia fáza projektu, a to je spájanie prihlásených mladých a zamestnávateľov, a táto fáza potrvá do 22. decembra. Republiková volebná komisia vyhlásila, že dnes sa začalo s tlačou volebných lístkov určených na voľby národných poslancov Národného zhromaždenia, ktoré sú naplánované na 17. december. Tlač má na starosti tlačiareň Služben Glasnik. Ako upresnil predseda Republikovej volebnej komisie Vladimír Dimitrievič, vytlačených bude 6 500 165 volebných lístkov, koľko je aj právoplatných voličov. V celom Srbsku sa bude voliť v 8273 volebných miestnostiach, v zahraničí sa bude voliť na 81 miestach spolu v 35 štátoch, čo je doteraz historický rekord. Včera večer bola vo Vojke publiku predstavená kniha ministerstva obrany, ktorá vyšla pred 2 mesiacmi a nesie názov Biela kniha obrany Republiky Srbsko. O knihe porozprával generál major na dôchodku Milorad Stupar, niekdajší náčelník správy Pešiakov a prvý veliteľ 72. brigády pre špeciálne operácie. Na tomto podujatí boli prítomní aj rezervní staršinovia, predseda obce Stará Pazova George Radinovič a predseda rezervných vojenských staršinov Nová Pazova Zdenko Gašič. Kniha je dôležitým strategickým dokumentom a dôkazom nového prístupu práce na ministerstve obrany, odkedy je na čele Miloš Vučević, ktorý svojim nasadením sa pričinil o vznik tohto dôležitého dokumentu, povedal generál Stupar. Prítomných na večierku pozdravil aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý vyzdvihol úspech nielen tohto, ale všetkých ministerstiev, ktoré v rámci svojho rozvoja ovplyvňovali aj rozvoj a napredovanie obce Stará Pazova, ktorá dnes patrí medzi jednu z najúspešnejších obcí v krajine. Všetci sa shodli na jednom, že rozvoj Srbska sa nesmie zastaviť a že predstavená kniha je výnimočným dokumentom srbskej vojenskej doktríny vo vojnových aj mierových podmienkach. Servisná informácia. Zajtra 7. decembra sú naplánované odstávky elektrickej energie v Staropazovskej obci. V čase od 9. do 11. hodiny nebudú mať elektrickú energiu v Golubinciach, a to v uliciach Šimanovačka, Pazovačka od čísla 2 a 4 do konca ulice, Vojačka, Zemunská, Novosadská, Omladinská, Radnička, Begejská, Ďurdevská od čísla 108 a 119 do konca ulice.
V Starej Pazove v čase od 13. do 14.30 zajtra nebude elektrický prúd v bytovom dome na ulici Svetosávska od čísla 13 po 15, budova obce Stará Pazova, obchodné centrum na Svetosávskej ulici, Mlynpek Pizzeria, ulica Zmajovina od čísla 2 a 3 po číslo 8 a ešte Svetosávska ulica od čísla 22 po 34 párna strana. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny mala v kultúrnom centre v Kisáči 11. schôdzu, na ktorej okrem iného schválili výročné správy a plány činnosti inštitúcií našej menšiny, poskytli názory týkajúce sa vzdelávania a informovania v slovenskej reči a podobne. Na schôdzi boli prítomní aj niektorí členovia Národnostnej rady zo Starej Pazovy. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny so zámerom navštíviť všetky naše prostredia tentokrát si zvolila Kisáč a schôdza sa konala v novootvorenej, obnovenej vedľajšej miestnosti kultúrneho centra Kisáč. Sme rokovali o plánu Múzea vojvodinských Slovákov pred plánu práce Múzea vojvodinských Slovákov pre 24. rok, ako aj o realizácii plánu práce Gymnázia Jana Kolára. Tiež sme mali rebalans nášho budžeta, ponieważ lokálne samosprávy koncom roka podľa zákonu vydvojili odriadenie prostriedky pre aktivity a fungovanie Národnostnej rady, takže bolo to treba usporiadať podľa tých prostriedkov, ktoré sme dostali. Tiež sme sa dali sme takú informáciu o angažovaní revízii, ktorá bude nasledovný rok. Členovia Národnostnej rady vymenovali nového člena správnej rady novinovo-vydavateľskej ustanovy znie Hlas ľudu Miloša Krstovského na miesto Ireny Čániovej Anušiakovej, ktorá podala demisiu. Tiež poskytli pozitívnu mienku k návrhu, aby sa program verejného servisu Rádiotelevízie Slovenska 1 zaradil do základného balíka operátora Telekom Srbska. Podali aj názory na školské otázky, týkajúce sa predovšetkým otvárania ročníkov s vyučovacím jazykom slovenským pre menej ako 15 žiakov v školách v prostrediach, kde žijú Slováci. Stanovisko o pláne na zápis žiakov v strednej zdravotníckej škole 7. apríla v Novom Sade a o poradovníku na prijímanie študentov prvého ročníka v rámci študentského centra Nový Sad a študentského domova v Zrenjanine. Pozvánka do evanjelického kostola na nedeľu 10. decembra, bude to druhá adventná nedeľa a už tradične sa tu bude konať ekumenický diakonický koncert so začiatkom o 17.30. Okrem staropazovského chóru Týlia sa tu predstavia aj hostujúce chóry z iných prostredí, z rímskokatolíckej cirkvi zo Zemunu, z pravoslávnej cirkvi, hostia z Boľoviec, a to aj mladší aj starší chór, a účasť prisľúbili aj sestry zo Slankamenských Vinohradov. Vstup je voľný a dobrovoľné príspevky budú využité pre potreby adoptovaných detí v Kenii. Zároveň vás vopred informujeme a pozývame na Vianočný bazar, ktorý sa na Novej evanjelickej fare bude konať v 3. adventnú nedeľu, teda 17. decembra od 14. do 19. hodiny. Budú tu v ponuke vianočné ozdoby, ručne vyrábané predmety, sladké slané pečivo a otvorená bude aj vianočná kaviareň. Stredisko kultúry Stará Pazova vydalo kultúrny informátor na december. Zverejnený je na webovej stránke czkstarapazova.rs. Prevziať si ho môžete aj pri pokladni v divadle. A aké sú aktivity na najbližšie dni? 7. decembra o 20. hodine sa publiku predstaví ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy, ktoré pod vedením režiséra Alexandra Baka pripravilo predstavenie Čuješ li majko môj vapaj? 9. december v sobotu o 19. hodine sa v divadelnej sále v rámci výročného koncertu predstavia deti z kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič Stará Pazova. 11. a 12. decembra budú tradične premietané filmy v rámci kina a o ďalšom programe vás budeme včas informovať.
K vianočným sviatkom a prázdninám patrí aj zábava a k zimnej zábave patrí aj korčuľovanie. Aj tohto roku vďaka prostriedkom z obce Stará Pazova a v spolupráci s miestnym spoločenstvom Stará Pazova sa pripravuje na námestí Zorana Dindiča zimné klzisko. Aktuálne prebiehajú prípravy na jeho postavenie. Volejbalový klub Jednota, ktorý prvýkrát v histórii súťaží v Lige šampiónov, odcestoval včera do Istanbulu. Tam sa v rámci štvrtého kola Ligy šampiónov stretne so známym klubom Vakifbank. Zápas je na programe dnes o 17.30 podľa stredoeurópskeho času. Priamy prenos môžete sledovať na programe TV Arena Sport 1. Pripomíname, najlepší tým na svete zvíťazil nad Staropazovčankami v Rume v novembri v rámci druhého kola. Jednota má v Lige šampiónov doteraz na konte dve prehry s Tureckom a Talianskom a jedno víťazstvo s francúzskym Milusom. Siedmy decembrový deň bude trochu pochmúrny, oblačno po celý deň s teplotami od 0 do 4 stupňov. Mierny vietor pocítime v Starej Pazove zo západnej strany. Podobné počasie by sme mali mať aj počas následujúcich dní. Na záver ešte dve aktuálne mená. Dnes Mikuláš, zajtra Ambrós. To sú oslávenci, ktorým kmeninám želáme všetko najlepšie. Správy pre stredu 6. decembra sú pri svojom konci. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.